Našlo najkrajšie pohorie Vysoké Tatry. Tatry sú veľmi náročné a veľmi ťažko zdolateľné. Veľký krok pre ľudstvo, malý krok pre Maťa. Chodili sme tu v Vysokých Tatrách, takže keď idete na turistiku, tak čo je po turistike hlavné? Tak najesť sa, nie? Takže ospravedlňujeme sa za technické chyby, lebo kameraman to je jedno. No dobre, takže skončili sme asi pri turistike. Čo je hlavné po turistike? Samozrejme, že najesť sa. Najlepšie mesto na Slovensku je naše Salaše, takže poďme sa pozrieť. Takže vítame vás na Salaši, kde? Na tomto salaši sa vyskytuje až jedna ovca, čiže to je na priemerného Slovaka skoro 1 000 000 eur. Je to tu veľmi drahé, pretože ak vám ukradnú jednu ovcu, nemáte nič. A ty ovca jedna! Iď, boťa. Iď, no. Iď ty ovca jedna, hed od ty, bo se to haluškov brinzových dám, ty jedna. No táto mešeceška. Slovensko ako krajina sa mi veľmi ľúbi, pretože sú tu výborní ľudia a výborné prostredie. Životný štýl je tu taký voľnejší a človek má aj slobodnú vôľu pri tých všetkýchto prácach, ktoré sa tu vykonávajú. Brinzové halušky ako národné jedlo je veľmi, veľmi výborné. Mne sa to ľúbilo, pretože ak som prišiel na východ, tak oni to tu nepoznali, hej, ako vole. A mne sa to veľmi ľúbilo, že som ich tu naučil, hej. A ono to má taký aj hlbší význam. Áno. Čo k tomu dodať? Raz v jeden nedeľný krásny podvečer prišla do Tatier búrka a všetky stromy rozzlámalo. Ale ešte, že vďaka Lidl a vďaka vody Saguaro sa snažilo vysadiť čo najviac stromčekov v tejto krásnej prírodnej rezervácii Vysoké Tatry a chránenej oblasti Vysoké Tatry.